s priateľmi mesta, ktorými spolupracujeme hlavne v oblasti kultúry, a sú to zástupcovia miesta Rudy Šlonskej z Poľska. Zástupcovia z Kiernevic, taktiež z Poľska. Malej dedinky, ale kultúrne úspešnej, nám je známe. A prvýkrát sú prítomní zástupcovia mesta Boskovic na čele s pánom primátorom. A týmto pokladám hradné slávnosti 2007 za otvorené, ale až po výbuchu alebo výstrelu z diela. Ak sa ti to podarí. Pán primátor, poprosím ešte, máte čest prísť sem ku mne. No toto nerozchodí, keď mu to poviem. Pán primátor. Pozor, chlapi, poinštruujú. Uši zapchať, ústa otvoriť. Tehotné odchádzajú. Áno, slabšie povahy normálne sa držia. Tí, čo nemajú pevné nohy, si ľahnú. A normálne si zapchajte uši, ako normálne, to je taká pecka. Ja už som nachystaný od včera už.